Dušan Šamko. Tak venujem sa lietaniu, to je moje, aj tým sa živím. Akrobáciu som začal v roku 80 a naletal som v akrobácii viac ako 1100 hodín. To znamená v Kotrmelcoch. Toto lietadlo je cvičné, akrobatické lietadlo, športové. No a robíme na ňom letecký výcvik akrobatický. No a plus niekoho povozíme. Sú aj také aeroplány a figúry, že si človek myslí, že mu uletí hlava. Zažil som už všelijaké situácie, no chvála Bohu, musím na drevo poklopať, to je drevná vrtuľa. A začal som to vyriešil, hej. Keby ste opustili lietadlo, vyskočíte vonka, tak zatiahnete za toto a padak sa otvorí. Hneď. Ale teraz nie. Teraz nie. Teraz nerobíme v prípade núdzi. A už sa stalo, že niekedy vybuchlo lietadlo? Nič také, nemusíte mať obavy. Žiaden strach. Nie je tam nejaké školské veci, že ste si nemenili? Na ktorou teč? Áno. Niektoré figúry môžu spôsobiť aj stratu videnia, až potom do bezvedomia sa dá. Raz som viezol jedného pána, on mal sluchadlá, okuliare, iného padavky. Tie figúry ukladal podľa toho kriku. Tu sme urobili 5G a minus 2. Tá ruka váži 5-krát viac. No. Zachránili sme sa. Áno. Tak jak bolo? Perfektne. Do začiatku som sa bála, ale nakoniec treba si to vyskúšať, no. Nie, nepoužila som, je prázdny. Začínala som si to potom užívať, že to bolo fakt príjemné. Až tých 15 minút sa mi nezdalo, že to bolo 15 minút, ale len 5. Trasím sa, ešte chvejú sa mi nohy a všetko okolo. Je to super, no. Vždy to bolo také nárazové, že som to nečakala. Vždy to bolo také, že sme len sa tak nadnášali jemne. A potom, to bola príprava na figúru. No. A potom som zrazu bola dolu hlavou. Ale potom, keď som sa pozrela tak na oko, že wow, že je to vlastne veľmi pekné, tak ja, že čo, tak si to budem užívať. Hlavne to nárazové bolo najhoršie. Ja vždy som hovorila, že vy niečo na mňa chystáte teraz však, že no, že je to možné? Výšku. Začalo už aj potiť pred koncom. Viete, na čo je vrtuľa v lietadle? Na čo? Chladí pilota. Áno, ventilátor? No, keď sa presne točiť, pilot začne potiť. A to neznamená vždy problém, hej? Ďakujem. Ďakujem, užij si to.